A budeme vás týmto večerom sprevádzať touto 7. benefičnou večerou. Pre tých, ktorí ste tu noví, tak Mišo je jeden z popredných slovenských šéf-kuchárov. No a dneska nám pripravil tento unikátny gastronomický zážitok, na ktorý sa určite všetci tešíme. Celý ten výnos, ktorý vy ste prispeli na večeru, ide práve na podporu našich projektov zameraných na jednorodičov. Ticho zbieram vety, ktoré som zabudla povedať. V okne vidím odraz, ktorý nepoznám, ktorý nepoznám. Jazvy, ktoré tvoria moje meno, poctivo skrývam. Jazvy, ktoré tvoria moje meno, poctivo skrývam. A ja hľadám nové telo. Ja hľadám nové telo. Ďakujem vám všetkým aj staffu. Pekný večer a sa vidíme na budúce minimálne 2 roky. Ďakujem.